v nás ten pocit království. Zdímané hotovo, už vypíname svetlá. V oblakoch je fajn, ale toto není svet náš. Nelutujem to, že ma na chvíľu slava stretla. Došiel zajebal moje čas, hlavu si vyvetrať. Preto púšťam ťa, mami, púšťam ťa. Tak leď už púšťam ťa, tým mestom. Bol to správny krok, alebo špatný ťah. Bol to jackpot, fakt, alebo prehra krát. V predstavách to vyzeralo tak inak. Až keď zobudíš sa, život začí. Ideme na novo, od znova na hyeny. Pozor dám od svojich podpora. Teší ma do korán, dvere mám otvorené pre vás. Na nový začiatok je čas práve.